V dnešný sviatočný deň, tretí deň sviatku Rožestva Kristovho, máme veľmi taký špeciálny sviatok. Možno trošku sa odlišuje od tých predchádzajúcich a možno nie tak priamo súvisí s tým, čo sme si hovorili doposiaľ, čo sme vlastne oslavovali a čo stále oslavujeme. Ale pravdou je to, že s Kristovým rožestvom je spojených veľa obetí. Vieme o deťoch betlehemských, vyflejemských, ktorých zomrelo niekoľko tisíc, ktoré dal zabiť Herodes. Takisto vieme o ďalších ľuďoch, ktorí trpeli kvôli tomu, aby sa mohlo stať to, čo sa stalo. To, že sa Kristus narodil. Takisto aj bohorodička s Jozefom museli odísť zo svojej rodnej krajiny, museli odísť do Egypta na niekoľko rokov kvôli tomu, lebo by Krista zabili. A takisto aj ich, lebo aj oni mali s týmto veľmi veľa spoločného. No a takisto máme potom aj ďalších ľudí, ktorí trpeli za Krista a nie kvôli tomu, že by Kristus potreboval nejakú ich obetu, ale kvôli tomu, že oni si veľmi vážili to a bolo im veľmi cenné to, čo Kristus povedal. A nie len počas jeho života, ale aj potom, ako vstal z mŕtvych. A hoci je tu s nami stále samozrejme, tak aj v tom čase, kedy vlastne Kristus už nebol prítomný fyzicky na zemi, tak títo ľudia trpeli za pravú vieru, za skutočne, za správny život. Lebo Kristus priniesol naozaj správny život, správny spôsob života. A dôkazom toho je takisto aj svätý archidiakon Štefan. Jeho život je ale spätý nielen možno s Kristom, nielen s kristianstvom, ale takisto aj s inými ľuďmi, veľmi významnými v tom čase. V čase, keď Kristus žil na zemi ešte, žili ľudia, ktorí boli ešte starší ako on. A práve títo ľudia boli predstaviteľmi židovského náboženstva. Boli to ľudia, ktorí boli jednými z hlavných nejakých takých politikov a takisto aj cirkevných predstaviteľov v tej oblasti, ktorej Kristus žil, v celom vlastne teda Izraeli. Jednou takouto osobou bol práve Nikodým. Nikodým, ktorý sa spomína v Evanjeliu podľa Jana, ktorý v noci prišiel za Kristom. On bol učiteľ, veľký učiteľ národa. A prišiel za Kristom a hovorí mu, že teda Kristus mu hovorí, že nikto nemôže byť spasený, zachránený, iba ten, ktorý sa znovu narodí. A Nikodým vravel, že ako keby, že ako môže človek sa vrátiť naspäť do útroby svojej matky a nejako sa potom znova narodiť. A Kristus mu hovoril, že čudujem sa teda, že tomu nerozumie, že tam práve ide o to iné narodenie, o to narodenie, o ktoré sa aj my snažíme. My nemôžeme sa už nejako znova narodiť, takisto ako povedal vlastne ako povedal Kristus, znova vojsť do útroby svojej matky a znova sa narodiť, ale nám ide o to narodenie, aby sa Kristus z nás narodil, aby sme sa my znovu narodili, v tom, aby naša duša sa znovu narodila. Aby my sme všetky tie svoje staré navyky odložili a vrátili sa a znovu sa narodili teda do nového života, do života s Kristom, do života správneho, presne takého, akým žil aj apoštol Štefan. Ale súvis teda Nikodýma a apoštola Štefana je trošku hlbší. A súvisí práve s jeho smrťou. Je tu však ešte jeden človek. Je tu učiteľ národa Gamaliel, ktorý bol učiteľom apoštola Pavla. A ten takisto veľmi súvisí s apoštolom Štefanom. Pretože keď bol apoštol Štefan zabitý, keď bol usmrtený, keď bol ukameňovaný, tak práve tento Gamaliel so svojím synom na druhý deň po smrti apoštola Štefana, keď apoštol Štefan nebol nejako pochovaný. Židia, ktorí ho zabili, ho nejako ani nepochovali, ani nejakým spôsobom sa o neho nepostarali. Tak práve tento Gamaliel, tento veľký učiteľ národa, ktorý by bol určite veľmi, naozaj veľmi postihnutý nejakým spôsobom za to, čo urobil, tak práve on ho vzal a na svojom majetku ho pochoval. Tak ako vieme, ako Jozef vzal po Kristovom a vlastne po ukrižovaní Krista vzal Kristovo telo a pochoval ho vo svojom hrobe. Takisto robil Gamaliel s prvým učeníkom Štefanom. Vzal jeho telo a spolu so svojím synom ho pochoval.
Potom, keď zomrel Nikodým, tento Gamaliel znova vzal telo Nikodýma a pochoval ho do toho istého hrobu s apoštolom Štefanom. A nakoniec sám Gamaliel so svojím synom prijali christianskú vieru a aj oni boli pochovaní, aj takisto aj Gamaliel bol pochovaný v tom istom hrobe. Čiže traja takíto veľmi významní ľudia boli pochovaní v jednom hrobe a tento Gamaliel si naozaj veľmi vážil Kristovú vieru a nakoniec ju aj prijal. A o tom sa veľmi málo hovorí, málo kto sa o tomto vyjadruje takto. Apoštol, a teda prvomučeník Štefan bol, pochádzal z Židov, ktorí nežili v Izraeli, ale ktorí žili mimo Izraela, ktorí žili v tzv. Diaspore, proste žili v oblasti, kde boli Gréci alebo nejaké iné národy a oni verili v Mojžiša, v prorokov a tak ďalej, ale nežili priamo v Izraeli. A bohužiaľ, ako to býva často, práve títo Židia z týchto, ktorí vlastne mali v Izraeli synagógu, ale pochádzali z iných oblastí, tak práve títo jeho vlastní ho zradili a práve oni ho obvinili z toho, že sa rúha a potom ho dali na vypočúvanie tomu židovskému synedriónu, ktorý ho nakoniec odsúdil na smrť. Apoštol a prvomučeník Štefan sa dožil veľmi, veľmi významnej udalosti v koncu svojho života. Tak ako sa čítalo dnes v Apoštole, tak svätý Štefan uvidel otvorené nebo a videl Isusa Krista po pravici Boha Otca. To je obrovská vec. Málo, skutočne je málo svätých, ktorí mohli takto vidieť Krista. Dokonca sa píše, že po pravici Otca. A Kristus sám hovorí, že nikto nemôže uvidieť Otca len cez Neho, cez Isusa Krista. Takže svätý Štefan bol naozaj mužom obrovskej viery. Obrovskej viery, obrovskej odvahy. A dožil sa obrovských znamení. Jeho odkaz je veľmi jednoduchý, ale veľmi významný. Tak ako bolo v dnešnom apoštole v liste od apoštola Jakuba, bolo povedané, že človek, ktorý, alebo muž, ktorý vie skrotiť svoj jazyk, je silný. A tento muž, ktorý dokáže skrotiť svoj jazyk, vie skrotiť aj celé svoje telo. Tak aj apoštol a prvomučeník Štefan ku koncu svojho života, alebo teda vtedy, keď ho kameňovali, tak nejakým spôsobom sa zle nevyjadroval o tých, ktorí ho zabíjali vlastne. Ktorí zabíjali práve jeho, priamo. Nie, dajme tomu, že nejakého jeho príbuzného, alebo nejakého blízkeho človeka, alebo vzdialeného človeka, ale priamo jeho. Jeho sa dotýkalo bytostne. On zomieral. A on vedel skrotiť ten proste svoj jazyk a svoju bolesť. A povedal presný opak toho, čo by sme povedali možno my. On sa práve modlil za tých svojich mučiteľov a povedal: Hospody, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. A toto je presne aj odkaz pre nás všetkých. Aby sme sa modlili za svojich nepriateľov, aby sme milovali tých, ktorí nám robia zle. Lebo toto je jediný spôsob, akým sa môžeme spasiť. Milovať tých ľudí, ktorí robia nám zle, a nie len nám, ale aj našim blízkym a nášmu okoliu. Toto je naozaj cesta christianstva a toto nám dnes ukazuje apoštol a prvomučeník Štefan. Christos raždajecia. Slavite.